Najskôr ruka hráča Raja a v zápätí červená karta pre Sevillu. Posúdil rozhodca tieto situácie správne? V závere zápasu prvého kola španielskej La Ligy medzi Sevillou a Rayo Vallecano sa odohrali viaceré sporné situácie po sebe. Najskôr hráč Raja po súboji takmer spadol na zem a pri snahe udržať rovnováhu sa oprel rukou o hraciu plochu. Lopta ho následne zasiahla do ruky, rozhodca hru neprerušil, hráč sa zmocnil lopty a vyrazil do protiútoku. O chvíľu neskôr ho tvrdým zákrokom zasiahol hráč Sevilly, rozhodca tentoraz okamžite zapískal a hráčovi Sevilly udelil červenú kartu. Ako sa na tieto dve situácie pozerajú pravidlá? V prípade hry rukou išlo o situáciu, ktorú pravidlá výslovne uvádzajú ako prípad, keď sa zásah lopty do ruky nepovažuje za priestupok, a teda keď sa hráč pri páde alebo pri snahe vstať opiera rukou o zem a lopta túto ruku zasiahne. Situácia sa odohrala v bezprostrednej blízkosti trénera Sevilly, ktorý bol samozrejme opačného názoru. V druhej situácii sa jednalo o surovú hru, kedy hráč v súboji o loptu ohrozil bezpečnosť súpera a použil nadmernú silu. Za surovú hru sa samozrejme udeľuje červená karta. Rozhodca teda podľa môjho názoru správne posúdil obe situácie. Z môjho pohľadu sa tu ešte pýtala žltá karta pre trénera Sevilly. Ten sa už po prvej situácii pohyboval výrazne mimo svojej technickej zóny, gestami žiadal odpískanie hry rukou a po udelení červenej karty v protestoch pokračoval, pričom sa dostal až na hraciu plochu. Ako si tieto situácie videl ty? Súhlasíš s rozhodnutiami rozhodcu, alebo by si niečo posúdil inak?